Andžič udržal náš tým v pásme. Baranka na Sekeru. Sekerová strela. Gól! Vedieme 1-0. Andrej Sekera to spravil perfektne. Žiadny príklep. Niekedy je účinnejšia práve takáto strela. Ťaháčik od modrej. Robert Kukalovič by o tom vedel rozprávať. Sekera, najvyššie z našich. Odmenou zisk puku, príležitosť, ktorej Radivojevič uspel 2-0. Perfektné. Čo teraz ale predviedol Andrej Sekera na vrchole našich napádajúcich hráčov na brankovej čiare. No a aj trošku si to tam odnieslo plexisklo. Mám taký dojem, že ale mala hra byť prerušená, že to bolo práve po tom predchádzajúcom ataku dvojice Bielorusov na nášho útočníka. Tatar, Mikuš, Miklíková strela, ešte backendový pokus, 3-0. Miklík to spravil parádne. Opakovaný strelecký pokus pomedzi Kovalové betóny. Vyhrávame 3-0. V priebehu 2 minút sme zvýšili naše vedenie. Je len dobre, že tento výkon Bielorusi nedokázali zopakovať od tohto úvodného setu. Aspoň nie v zápase s našou reprezentáciou. Kopecký príležitosti 4-0. Tretina snov, ktorá sa ešte nekončí. Nádhera, chlapci. A sme zvedaví, dokedy Koval ostane v bránke. Či si to vypije až do konca. Prvým šampionátovým gólom namosaný Miklík. Mikuš 5-0. Chlapci, nech sa páči. Krásna kombinácia, takto to má vyzerať. A nech Bože dá, môžeme počúvať do nekonečná, dookola s radosťou. Už tie slová háda bude poznať aj Koval. Hokejový uragán. Zoberieme na vedomie, že sa odohralo 7 minút. Náš tým strelil 4 góly. Neuveriteľná strelecká produktivita. Sergej Kosticin vyhral Andrejovi, ktorý vypálil a Kaľužný znižuje 1-5. A vyháňa Dominika Graňáka z trestnej lavice. Predsa len ešte záblesk bieloruskej radosti. Využitá presilovka na strane nášho súpera. Takže trestné strieľanie pre Evgenia Koveršina, útočníka Severstalu Čerepovec. Koveršin môže dosiahnuť svoj 3. gól na týchto majstrovstvách sveta, ale my mu ho doprajeme v nejakom inom zápase radšej. Koveršin proti Lacovi. Výborne Jano Laco. Nenaskočil na ten blafák